Mestská televízia Partizánske vám prináša 17. vydanie. Aké témy sú jeho súčasťou, sa dozviete v nasledujúcej polhodine. Partizánske chce znova v tomto roku priniesť na verejné priestranstva čaro voľnej prírody. V závere apríla sa preto začalo s vysádzaním lučnej zmesi. Viete, čo majú spoločné plastové fľaše a nevyužité nosené oblečenie? Práve tieto dva prvky spojili študenti obchodnej akadémie do tzv. Fľaškotašiek. Súčasná doba je plná technológií, ktoré knihy odsúvajú na druhú koľaj. Stále sa ale nájdu deti, ktoré čítajú rady. Partizánske chce znova v tomto roku priniesť na verejné priestranstva čaro voľnej prírody. V závere apríla sa preto začalo s vysádzaním lučnej zmesi. Na celkových 12 lokalitách bude vysiatých v podstate 3,5 kg letničkovej zmesi. Táto letničková zmes je špeciálne zarábaná a farebne je skonštituovaná asi tak, že je tam 18 druhov letniček. Je tam krasnočko, černuška, falošný vlčí mak, potom sú tam podrast, je tam Veronika a rôzne ďalšie iné druhy. Lučné kvety postupne začnú nakvitať od polovice júna. V rozkvete budú približne do konca novembra. Výškovo bude zhruba do 50 cm a s prevahou ružovej farby. Celková plocha lučných záhonov predstavuje 1522 m2. Oproti vlaňajšku bude rozšírená približne o 665 m2. Okrem centra mesta pribudnú aj v jednotlivých mestských častiach. Najväčšia plocha je 239 m2, tu je bok od daňového úradu. Ďalšia lokalita je pred cieľom, tá taká slzička, zhruba 65 m2. Ďalej je to ulica Kukučinová, potom je to malá a veľká okružná. Aj v tomto roku bude samospráva pokračovať s umiestňovaním domčekov pre hmyz do letničkových záhonov. Aby sa mali kde včielky schovávať, aby došlo v podstate aj k opeleniu, aby sme sa trošku aj v tých mestách urbanizovaných vrátili trošku takej prírode. V súčasnosti je výsadba lučných kvetov veľmi obľúbeným trendom. Táto technológia je menej pracná voči tým klasickým ornamentálnym výsadzbám. Nie je to pracné, je to také voľnokrajinárske, je to také štýlové, je to taký návrat k prírode. Výhodou sú aj nízke náklady na údržbu a nenáročná starostlivosť. Trenčiansky samosprávny kraj podporí odbory, o ktoré je veľký záujem zo strany zamestnávateľov, no sú pritom na trhu práce nedostatkové. Pôjde predovšetkým o tradičné remeselné a výrobné zamerania. To štipendium je pre prvý ročník 50 eur na mesiac pre toho študenta, ktorý si vybere takýto odbor. V druhom ročníku to bude 40 eur, v treťom ročníku 30 eur a v štvrtom ročníku 20 eur za mesiac. Čo si od toho župa sľubuje? Župa si od toho sľubuje, že sa zvýši záujem práve o tie nedostatkové odbory, ktoré od nás žiadajú, aby sme my učili a zabezpečili na našich stredných školách zo strany zamestnávateľov, ktorí tu v Trenčianskom kraji sú. Týka sa to aj strednej odbornej školy Jana Antonína Baťu v Partizánskom, kde pôjde o dva odbory. Modelárstva, navrhovania obuvia modných doplnkov, je to štvororočný študijný odbor, kde sa vlastne žiaci môžu uplatniť v takom talentovom svete, to znamená, že môžu sa stať dizajnérmi, môžu ísť študovať na vysokú školu, môžu si otvoriť vlastnú firmu a vlastne uplatniteľnosť tohto odboru je 100%. Ročne vyštuduje tento odbor 8 až 10 študentov, pričom je o nich veľký záujem, keďže stredná škola v Partizánskom je jedinou na Slovensku, ktorá ho má v ponuke. Druhým odborom, ktorý župa finančne podporí, je elektromechanik, automatizačná technika. Absolventi končia výučným listom a môžu potom ďalej študovať na nadstavbe. Avšak dopyt po týchto žiakoch je enormný. Samozrejme, mnohí neskončia v tom odbore, ktorý vyštudujú, a tí, ktorí skončia, tak naozaj si pochvaľujú, pretože idú pracovať buď do domácich alebo zahraničných firiem. Župa chce finančne motivovať aj k dosahovaniu mimoriadnych výsledkov celoslovenských vedomostných, športových či kultúrnych súťažiach.
tam budú môcť dostať finančné prostriedky vo výške za prvé miesto 200 eur, za druhé miesto 150 eur, za tretie miesto 100 eur. A keď je to nejaká veľká olympiáda, celosvetová olympiáda, tak tam tá čiastka alebo tá odmena pre takéhoto študenta môže byť až do výšky 1000 eur. Na poberanie krajského štipendia bude potrebné splniť základné podmienky, akými sú prospech, správanie a dochádzka. Župa ho bude poskytovať od 1. septembra, pričom žiakom prvého ročníka bude vyplatené za prvý pol rok v marci 2023. Viete, čo majú spoločné plastové fľaše a nevyužité nosené oblečenie? Práve tieto dva prvky spojili študenti obchodnej akadémie zo strednej odbornej školy Jána Antonína Baťu v Partizánskom do jedného výrobku, tzv. Fľaškotašiek. Tento štýlový, ale najmä ekologický produkt vytvorili tretiaci v rámci študentskej spoločnosti Foren. Prostredníctvom fľaškotašiek sa snažia poukázať na ekoproblémy dnešnej doby a prispieť k ich zmierňovaniu. Máme krúžok, že kritické myslenie v environmentálnej výchove a tam sa učíme proste o ekológii a podobne. A zistili sme, že je veľmi rozšírené znečisťovanie napríklad modným priemyslom alebo proste, že je strašne veľa plastov a chceli sme to nejako vyriešiť, tento problém. Ale zároveň sme chceli spraviť aj niečo, čo bude pre všetky vekové kategórie. Takzvané dromtingy sú vyrobené z odpadových materiálov, ako sú hrdlá z použitých plastových fliaš a látky z noseného oblečenia. Hlavným vlastne tým produktom, ktorý sme chceli my tam použiť, boli tie fľašky, o ktorých sme vlastne odrezali hrdla. A do toho sme dávali cukranský sáček, ktorý sme vlastne do toho zatavili teplovzdušnou pištolou a obviazali ich vodárenskou páskou, aby vlastne voda nepretekala. A spodok fľašky sme zažehlili žehličkou na vlasy. So šitím pomohla žiakom šička, ktorá na tašku doplňala aj popruhy a bočné vrecká. Okrem toho, že je nepriepustná, má viacero výhod. Sa môže nosiť aj ako cez pleco, môže sa nosiť aj ako na rifle, na pudko sa dá zapnúť, alebo vlastne ponúka ten komfort voľných rúk. Do zbierky materiálov na výrobu sa zapojili študenti aj učitelia školy. S návrhmi potlače na detské verzie tašiek oslovili žiakov v materských a základných školách. Tam sme povedali niečo deťom aj o environmentálnej výchove, alebo o životnom prostredí. A zároveň oni nám nakreslili obrázky a my sme vybrali niekoľko motivov a použili ich na naše fľaškotašky. Študentská firma funguje na báze reálneho podniku. Vďaka nej môžu študenti v praxi využiť získané vedomosti a nadobudnúť skúsenosti z výroby, predaja a marketingu. Naše fľaškotašky sme predávali hlavne v škole, ale chceli sme, aby boli dostupné po celom Slovensku alebo aj Česku, tak sme zriadili náš e-shop. Keď sme plánovali na začiatku vyrobiť iba 50 kusov našich fľaškotašiek, no nakoniec sme sa rozhodli výrobu zvýšiť na 75 kusov, tak tým pádom sa nám vlastne zvýšili aj náklady a taktiež aj výnosy. Keď sme predali väčšinu našich výrobkov, tak plánujeme našich akcionárov odmeniť vo forme dividend. Študenti sa pod vedením svojej triednej učiteľky Ingrid Rigáňovej zúčastnili v úvode apríla veľtrhu podnikateľských talentov v Bratislave, kde svoj produkt odprezentovali. V konkurencii 48 študentských spoločností sa im podarilo uspieť v troch kategóriách. Získali sme prvé miesto z IBM, spoločensky zodpovedná študentská spoločnosť. Potom sme získali druhé miesto v kategórii City, finančné riadenie. A potom sme získali ešte jedno prvé miesto v kategórii Nivy marketingová prezentácia. Samozrejme, po úspechu sme sa veľmi tešili, ako to vždy býva. Veľtrh sa pravidelne koná pod záštitou neziskovej organizácie Junior Achievement Slovensko. Súčasná doba je plná technológií, ktoré knihy odsúvajú na druhú koľaj. Stále sa ale nájdu deti, ktoré čítajú rady. Čítanie má viacero benefitov. Pozitívne vplýva na rozvoj osobnosti, tiež u detí rozvíja fantáziu i slovnú zásobu.
Zároveň podporuje taký rozvoj schopnosti sústrediť sa. A tým, že dieťa je vedomým čitateľom a má motiváciu vnútornú čítať, tým pádom dokáže ľahšie spracovať informácie a stáva sa aj v škole úspešnejším. Čiže tie výskumy, ktoré hovoria o tom, že deti, ktoré rady čítajú, sú aj lepšími žiakmi, tak to je naozaj aj pravda. Knihy by mali byť pre dieťa vhodné vzhľadom na jeho čitateľskú úroveň. Vždy je to naozaj o tom voliť tie knižky alebo nejaké čítanie priamo úmerne tým schopnostiam, ktoré deti majú. Nie je to len o tom dávať im tie knihy, podsúvať im ich, ale naozaj sa snažiť citlivo zvoliť to, čo to dieťa aktuálne zvládne. V mestskej knižnici v Partizánskom sa po pandémii opäť otvorili brány aj pre detské kolektívy. Školáci, ktorí si chodia knižky požičiavať, ju navštevujú pravidelne a čítajú s radosťou. 2 roky sme boli otvorení, zatvorení, otvorení, zatvorení, rôzne modifikácie, ale stále tie deti čítajú. Mám napríklad jednu čitateľku, ktorá má asi 10 rokov a teda je tu každé 2 týždne a berie si 5 kníh a naozaj, že hrubých kníh a ona to prečíta za pár dní. V posledných rokoch veľa z nich siaha po fantasy žánroch. Od Harryho Pottera naozaj cez rôzne čarodejnice, rôzne naozaj, že miestami aj šialenosti, ale majú to radi naozaj, takže samozrejme zvieratka. To nesmie chýbať v každej knižnici, aj doma. Napríklad detské veľmi radi čítajú o vesmíre, také tie klasické veci naozaj, ktoré sme aj my čítali, napríklad Traja pátrači. Obľúbení sú autori ako J.K. Rowlingová, Roald Dahl či David Walliams. On je veľmi čítaný u detí, vyslovene chodia decka nie na konkrétnu knihu od neho, ale akúkoľvek knihu od neho. Že naozaj prečítajú jednu, idú hneď po ďalšej a stále do kolíčka. Napriek záujmu o knihy sú schopnosti deti čítať podľa slov špeciálnej pedagogičky postupne slabšie. Veľakrát knihy ani nedočítajú, pretože tomu nevenujú dostatok času. Je skôr teraz taký trend u tých detí, že sa stávajú čitateľmi iba na takej základnej úrovni, teda tým, že si osvoja tú schopnosť čítať, teda viem čítať, ale neprechádzajú do tých vyšších úrovní čítania. V súčasnosti je dôležitým prínosom čítania i rozvoj kritického myslenia. Deti sú schopné vyhľadávať informácie a navzájom ich prepájať. Za tým pádom dokážu si vytvoriť aj nejaký objektívny názor a zároveň vyselektovať možno informácie, ktoré nie sú pravdivé. A to v tejto dobe pre mládež, ktorá je zahltená množstvom informácií, či už z internetu alebo z rádií, z televízií, je veľmi dôležité. Smiech a vrava zaplnili spoločenskú sálu Domu kultúry v Partizánskom. V stredu 23. a vo štvrtok 24. marca mohli deti z vybraných materských škôl zažiť jedinečný vesmírny zážitok. Prostredníctvom prenosného digitálneho planetária nazreli do záhad hviezdnej oblohy. Máme možnosť oboznámiť návštevníkov s jasnými hviezdami, súhvezdiami, objektmi. Nielen v tej podobe, ako poznáme my, ale vlastne tam môžeme prezentovať celú genézu poznávania hviezdnej oblohy od starých Grékov, alebo môžeme povedať Rímanov, Egypťanov, Sumerov, Babylončanov. Prvý deň podujatia Planetárium navštívili škôlkari z materskej školy na Malinovského ulici. Druhý deň zase deti z materskej školy z Malých Uheriec a zo škôlky na Makarenkovej ulici. Pre takýchto najmladších vlastne divákov máme špeciálny takto program. Pozerajú si rozprávku, predtým im porozprávame teda tie základné nejaké údaje o slnečnej sústave, o Zemi, o slniečku a o tých všetkých to takýchto jednoduchých veciach, aby chápali, ako funguje vesmír a všetko okolo. Hviezdne divadlo sa tešilo veľkému záujmu. Nafukovacia vzdelávacia pomôcka vyvolala u detí nadšenie. Videla som tam vesmír a všetko sa mi tam páčilo. Čo sa ti tam páčilo najviac? Páčilo sa mi najviac tá rozprávka. Ja som tam videla Zem a Slnko. Že Slnko tam bol taký čierny mlak a to, on sa začal oteplovať a potom zmykla tá hviezdička ako Slnko. Potom som ešte videl jak mesiac, že tam boli také veľké kamene a do toho mesiaca naražali a potom je z toho taká lava a potom tá lava zmizne. Som videla planéty. A čo sa ti páčilo najviac?
Zem. Páčilo sa mi najviac Marec. Aj rozprávka. Je veľmi dôležité aj takúto formou vlastne ukázať, nie len knižkami alebo teda v škole pri učení, ale je ešte lepšie vlastne, keď môžu takto priamo vidieť na vlastné oči. Didaktická pomôcka sa využívala od roku 2010. Po 7 rokoch sa síce pokazila, ale už v roku 2019 pribudlo do hvezdárne nové planetárium. Zakúpil ho zriaďovateľ Trenčiansky samosprávny kraj. Reštaurácia Afrodita príjme s nástupom ihneď zamestnancov na pozíciu kuchár a čašník. Informácie na telefónnom čísle 0905 354 538. Na území mesta sa v úvode apríla konali zápisy do prvého ročníka základných škôl. Ako informoval Miroslav Števčík zo školského úradu v Partizánskom, v základných školách zriaďovateľskej pôsobnosti mesta sa zápisu do prvého ročníka pre školský rok 2022-2023 zúčastnilo celkovo 217 detí. Najviac z nich sa prišlo zapísať do základnej školy Radovana Kaufmana, a to 51. O základnú školu Rudolfa Jašíka a základnú školu na Malinovského ulici prejavil záujem rovnaký počet, 50 budúcich prvákov. O 7 predškolákov menej zatiaľ evidujú v základnej škole s materskou školou na Veľkej Okružnej. Do základnej školy na ulici Športovcov vo Veľkých Bieliciach sa prihlásilo 23 detí. Zápis do cirkevnej základnej školy s materskou školou Jána Krstiteľa, ktorej zriaďovateľom je Koinonia Ján Krstiteľ Oáza Sklené, sa uskutočnil v sobotu 9. apríla. Absolvovalo ho 35 detí. Riaditeľka školy Daniela Gubková ozrejmila, že niektoré z nich budú potrebovať odklad. Vo všetkých školách ide o orientačné počty záujemcov. Tie sa budú znižovať v dôsledku odkladu, presťahovania sa či nastúpenia do inej školy. Ministerstvo školstva Slovenskej republiky chce zrušiť jednodňové polročné prázdniny. Vyplýva to z vyhlášky, ktorú predložil rezort do skráteného medzirezortného pripomienkového konania v polovici apríla. Podľa ministerstva aplikačná prax ukázala, že polročné prázdniny nepostačujú na regeneráciu a javia sa ako problematické, či už pre zamestnancov škôl alebo pre rodičov. Kritika nenechala na seba dlho čakať. Nápad negatívne zhodnotili mnohí učitelia, školy či odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Za zachovanie prázdnin je aj riaditeľ základnej školy s materskou školou na Veľkej Okružnej Juraj Guniš. Podľa jeho slov sú v školstve väčšie problémy, ako riešiť jeden voľný deň polročných prázdnin. Ostatné riaditeľky základných škôl z riadovateľskej pôsobnosti mesta sa rozhodli odpovedať spoločne. Podľa nich žiakov vždy jeden deň voľna pred víkendom potešil. Ozrejmili, že prázdniny chápali ako malú odmenu za polročnú prácu žiakov aj učiteľov. Ak návrh ministerstva školstva prejde, žiaci by mali zostať bez jedného dňa voľna od budúceho školského roka. V piatok 22. apríla vykonali príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho a členovia dobrovoľných hasičských zborov obcí z okresu spoločné taktické cvičenie. Zamerané bolo na likvidáciu rozsiahlého lesného požiaru v ťažko prístupnom teréne. Cvičenie sa uskutočnilo v katastri obce Skačany v lokalite Veľký Zobor. Okrem profesionálnych hasičov sa ho zúčastnilo 38 členov dobrovoľných hasičských zborov obcí Skačany, Veľké Uherce, Chynorany, Bošany, Krásno, Klátová Nová Ves, Veľký Klíš, Partizánske, Kolačno a Veľké Kršteniany. Cieľom cvičenia bolo preveriť spôsob spoločného nasadenia síl a prostriedkov v ťažko prístupnom lesnom teréne, ako vytvorenie diaľkovej a kyvadlovej dopravy vody na hasenie požiaru.
Hasiči okrem toho simulovali lokalizovanie a likvidáciu požiaru lesného porastu nasadením hasebných prúdov alebo prostredníctvom genfovakov. Počas nácviku si dobrovoľní hasiči taktiež preverili pripravenosť a akcieschopnosť svojich zborov. V priestoroch regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi ocenili jednotlivcov, kolektívy a inštitúcie pôsobiace v oblasti kultúry na Hornej Nitre. V rámci podujatia Kultúra 2021 si cenu predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja prevzalo 6 jednotlivcov a 2 kolektívy. Medzi ocenenými za rok 2021 boli aj dve dýchové hudby okresu Partizánske. Pri príležitosti 170. výročia vzniku dýchová hudba Skačianka a pri príležitosti 95. výročia vzniku dýchová hudba Nedanovčianka. V poradí 22. oceňovanie už tradične zorganizovalo regionálne kultúrne centrum v Prievidzi spoločne s Hornonitrianskym múzeom a Hornonitrianskou knižnicou v Prievidzi a ďalšími kultúrnymi inštitúciami. V sobotu 30. apríla ožije námestie Slovenského národného povstania v Partizánskom tradičným stavaním mája, o ktoré sa o 18.30 postarajú folklórny súbor Jánošík a detský folklórny súbor Fialka. O 19.00 oficiálne otvoria májový kultúrny festival spolu s primátorom Jozefom Božikom. Prichádzajúci mesiac lásky a porozumenia privítajú deti so svetielkami počas lampiónového sprievodu o 20.00 hodine. Núdza nebude ani o kultúrny program. Pripravené je hudobné vystúpenie skupiny Six Foxes o 20.30 a o 22.00 všetkých roztancuje polemik. Do prvomájového rána vás o 9.30 prebudia dýchová hudba Hradišťanka a mažoretky Akord a o 10.00 hodine sa návštevníkom prihovorí primátor Jozef Božík. Počas 30. apríla a 1. mája bude uzavreté námestie SMP a ulice Makarenkova a Februárova. Detský folklórny súbor Fialka si pri príležitosti svojho 30. výročia existencie pripravil výstavu fotografií. Pozrieť si ju môžete vo výstavnej sieni Domu kultúry od pondelka 25. apríla do utorka 3. mája v pracovné dni v čase od 9. do 15. hodiny a cez víkend počas májového kultúrneho festivalu. V parku Milana Rastislava Štefánika sa vo štvrtok 5. mája uskutoční spomienková slávnosť venovaná významnému slovenskému astronómovi, politikovi, generálovi francúzskej armády a zakladateľovi prvej Československej republiky. Široká verejnosť si uctí Milana Rastislava Štefánika pri príležitosti jeho 103. výročia úmrtia. Podujatie sa koná pri pamätnom kameni so začiatkom o 10. hodine. Samospráva v spolupráci s Mestskou umeleckou agentúrou a Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov pripravila spomienkovú oslavu 77. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Podujatie sa uskutoční v piatok 6. mája o 11.30 pri pomníku padlých hrdinov v Partizánskom. Súčasťou spomienky bude príhovor primátora Jozefa Božika a pietný akt kladenia vencov. V Mestskom panoramatickom kine sa v tento deň o 8.15 uskutoční organizované podujatie pre žiakov, a to film s tematikou druhej svetovej vojny. Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Partizánskom pozýva všetkých na tradičné rybárske preteky v love rýb udicov o pohár primátora mesta Partizánske. Miestom ich konania je štrkovisko Bager. Preteky dospelých sa uskutočnia v sobotu 7. mája v čase od 7. do 11. hodiny. Deti budú súťažiť o deň neskôr v nedeľu 8. mája v čase od 8. do 11. hodiny. Štartovacie lístky na súťaž dospelých budú v predaji v dňoch 6. mája od 16. do 19. a 7. mája v čase od 5. do 7. hodiny v areáli vodnej nádrže Bager v Partizánskom. Na súťaž detí budú štartovacie lístky v predaji v nedeľu 8. mája ráno od 6. do 8. hodiny na mieste konania pretekov.
Časový harmonogram sa bude riadiť podľa propozícií, ktoré budú zverejnené priamo na mieste a na webovej stránke srzpartizanske.sk. Občerstvenie bude zabezpečené formou bufetu a pre víťazov sú pripravené hodnotné ceny. V poradí 23. kolo druhej najvyššej hádzanárskej ligy žien ponúka aj medziokresné susedské derby. V sobotu 30. apríla o 10. hodine hádzanárky HK Slavia Partizánske privítajú na domácej palubovke ŠKP Topoľčany. Súboj predposledného celku s druhým tímom súťaže sa hrá v Mestskej športovej hale v Partizánskom. Tretia futbalová liga mužov pokračuje cez víkend stretnutiami 25. kola. Futbalisti FK Tempo Partizánske si v predchádzajúcich troch zápasoch pripísali na konto 5 bodov a v tomto trende mienia pokračovať. Zverenci trénera Martina Mikulu privítajú na domácom trávniku na mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom, celok T je družstevník Veľké Ludince. Stretnutie sa hrá v sobotu 30. apríla so začiatkom o 16:30. Futbalisti FK Veľké Bielice ťahajú v 6. futbalovej lige mužov nelichotivú šnúru 6 stretnutí v rade bez bodu. Preťať sa ju budú snažiť v 23. kole, kedy na domácom trávniku hostia v nedeľu 1. mája rezervu OFK Baník Lehota pod Vtáčnikom. Úvodný výkop stretnutia je na programe o 11. hodine na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach. V mestskom 3D kine môžete stráviť jarné večery v spoločnosti zaujímavých filmov. Komédia V lete ti poviem, ako sa má, mapuje životy partie 40-tníkov, ktorí sa kamarátia od detstva a dodnes sa stretávajú už spolu so svojimi rodinami. Po rokoch sa ale začínajú objavovať tajomstvá, ktoré ich životy navždy zmenia. Film je opäť v ponuke kina 28. apríla. Maloktorí hrdinovia majú takú zlú povesť ako vlk, had, tarantula, piraňa a žralok. Títo vyvrheli sa tak dlho hľadali, až sa našli a dali dokopy. Spáchať dokonalý zločin je pre nich rovnako prirodzené, ako si v nedeľu popoludní vyraziť na zmrzlinu. Počas rokov strávených lúpežami rôzneho druhu získali dojem, že sú nedotknuteľní a nepolapiteľní. Animovaný film Smradi sa premieta 29. apríla a 1. mája. Irena Kopáčová sa živí ako vzťahový poradca, ale pritom sama má partnera, ktorý ju podvádza. Irenu jej prax profesionálne deformuje a nevera jej priateľa ju posilní v presvedčení, že muži sú primitívne bytosti. Jedného dňa sa jej averzia vystupňuje a vyhlási, že by chcela byť mužom, aby mohla mať všetko jednoduchšie. Komédiu Po čom muži túžia 2 uvidíte 29. apríla a 1. mája. Alexín svadobný deň sa rúca priamo pred jej očami. Jej neurotická matka kontroluje každý jej krok, paranoidný očím odhaľuje záhadný zločin a biologický otec, majiteľ tatranského hotela, je zodpovedný za nezvestného ženicha. Chaos využíva sympatický inštruktor lyžovania, ktorý sa púšťa do dobrodružnej prípravy najkrajšieho rande. Film Láska horí prenáša je v programe 4. mája.